Vítam vás pri našom ďalšom videu. Moje meno je Robert Kubíny a tento raz sme si pre vás pripravili predstavenie zariadenia, ktoré sme ešte z tejto kategórii vo videu nemali. Ja sa na to veľmi teším, nakoľko som fanúšikom prehrávania a zvuku vinylových platní. Denon predstavil v závere roka 2023 nový prírastok do kategórie gramofónov, avšak tento raz vsadil na konštrukciu, akú dlhšie nepoužíval. Spoločnosť predstavila svoj prvý gramofón s priamym pohonom Direct Drive pre vysielacie štúdia už v roku 1970, bol to model DN302F. A po dlhšej dobe sa vracia k tomuto pohonu a pridáva k tomu špičkovú konštrukciu a nový dizajn. Gramofón DP3000NE je teda novou vlajkovou loďou výrobcu v tomto segmente a má to byť doteraz najlepšie znejúci gramofón od tejto japonskej značky. Poďme si povedať pár zaujímavostí k novým prvkom. Zdokonalené ramienko v tvare S sľubuje optimalizáciu sledovania prenosky a poskytuje 9 mm vertikálne nastavenie výšky pre nájdenie ideálneho uhla a maximálny možný výkon. Originálna Denon hlavica, alebo ako ju poznáme a nazývame u nás headshell, sa dokonale hodí ku akejkoľvek existujúcej MM alebo MC prenoske, aj vďaka univerzálnemu chyteniu. Prenoska sa avšak v balení nenachádza a tak dáva výrobca možnosť voľby. Výber vhodnej prenosky je možný aj z ponuky od výrobcu Denon, ktorý má na výber niekoľko modelov a už s dlhoročnou tradíciou. U nás v Banskej Bystrici sme zvolili MC prenosku od japonského výrobcu Sumiko, model Bluepoint 3 s vysokým výstupom. Nová riadiaca doska motora s priamym pohonom využíva inteligentné algoritmy Space Vector PWM na riadenie napájania motora a sľubuje nepretržité stabilizované napätie. Tento algoritmus slúži na riadenie napájacieho zdroja motora, ktorý výrazne znižuje harmonické frekvencie a zaisťuje nepretržité spoľahlivé napätie. Motor s priamym pohonom tak poskytuje otáčky bez kolísania, bez ohľadu na zaťaženie alebo rýchlosť. DP3000NE pritom ponúka dokonca 3 rýchlosti prehrávania, 33, 45 a 78 otáčok za minútu. Tu najvyššiu dnes už sotva aj tak využijeme. Dizajn gramofónu počiarkuje tmavá prírodná ebenová dýha pokrývajúca masívnu drevenú skrinku s vysokou hustotou. Rozmery gramofóny sú netradičné so šírkou 50 cm. Hmotnosť 18,5 kg naznačuje dostatočnú stabilitu voči mechanickým vibráciám. Pevnú konštrukciu doplňajú robustné nastaviteľné izolačné nožičky, ktoré absorbujú všetky neželané frekvencie. Nožičky chránia pred akýmikoľvek vibráciami zachytenými z povrchu, na ktorom je gramofón umiestnený. Ďalej, vo vrchnej časti sa nachádzajú akrylový kryt, ktorý je uzatvárateľný proti prachu a nečistotám. A správa si môžeme opísať nové esičkové ramienko s samostatným headshellom, možnosť nastavenia výšky ramena, anti-skating, v zadnej časti samozrejme prítlak na prenosku. Ďalej tlačidlo voľby otáčok, na druhej strane zapnutie-vypnutie. Prítlačný klemp je súčasťou balenia. Samozrejme podložka a tu máme možnosť vidieť ešte masívny, ťažký hliníkový tanier. Nový gramofón Denon DP3000NE máme už dostupný v našich predajniach. Posluchový test alebo prezentáciu si viete objednať aj cez našu web stránku pri samotnom produkte pomocou možnosti objednať sa na posluch. Všetky podrobné špecifikácie rovnako uvádzame pri samotnom produkte na stránke www.bizaudio.sk. Tešíme sa na vašu návštevu v Bratislave, Banskej Bystrici alebo Košiciach. Verím, že sa vám toto predstavenie páčilo a my sa vidíme pri ďalšej zaujímavej novinke.